Ja mám dve vidličky. To je výhoda. Počkaj. No. Hej. Škoda, že si nedáš. Mňam. Odporúčam Zacharovú tortu. Kdekoľvek na svete. Je jedno, co to stojí. V Indii. Hlavne, že ju miluješ. V Indii. S chrobačikmi. Kofola. No, asi sa vážne zamyslím, že čo je lepšie. A čo ideš porovnávať? Však práve. Sex so Zachar tortou, čo? No do toho, daj. Neboj sa, Prestaň. neboj sa. No, Si teda pizzu. už to bude, Počkaj, toto je hamburger. už to bude, no. No. Toto je ale niečo neprístupné, až od 18 rokov. Lebo Jaj. neviem, kde tá šláčka skončí. Tichučko. Ja, to je strašné. Toto. Toto je nástroj, ne? To, čo máš ty. Dá sa na to napichovať, čo? Praktické využitie, dá sa s tým jesť Zachar torta. Dvakrát. No, dobre. Dačilo. Nestačilo, faldy mám. Dačilo. Mňa má to fakt úžasné. Už sa zmenila štýl. Na jednu vidličku ide torta, na druhú vidličku ide šláčka. A spolu do kusy. Ja sa točí žolkovie. Taký.